takzvaný vankuš. Je to také mekučké vankuš. Vyskúšaj. Aj svoj. On je mekulinký, hej? On je také meké. A tam hráš. A hráš tesne pod nechtu. Čiže musíš tu nájsť tú polohu v ručke. Domček si spravíš. Musíš mať domček. A teraz musíš cítiť, že si podlomená. Musíš to cítiť, Viki. Tvoj prst, nie môj. Ani cudzí, nemáš požičané, či? Čo si donesla dneska? Svoje prsty, či požičané? Požičané. Tak na toto nefunguje. No. To je ono. A tak, nepodlomil. Teraz je podlomený. Teraz je dobrý. A ešte. Tak, vidíš? Cítiš to? Hej, to je dôležité. Dobre. Čiže ešte raz vysvetlíme domček. Áno. Zápestie dole. Kostičky. Trolilinka vyššie. Tak. No a ideme s tým druhým preštekom. Čiže nádych. Spadneš. Výborne, tak. A zase. Nádych. Super. Trolilinka vyššie, zápestie. Trolilinka vyššie. A ešte nádych. A spadneš. Neboj sa dopadnúť takou váhou ruky, aby tam nebolo zaváhanie. Hej? Normálne na chvíľočku klesni. Práve, že trošku môžeš aj klesnúť a zase sa ako keby narovnáš a nádych. A dopadni. Skús teraz ešte. No a ten konček. Pevný konček. To je ono. A skúsime ešte s tým tretím. Ale za to, hej, zasa vytrep, tak, krytelka. Kľudne zase nachystaj ten tretí prštek. Nádych, letí motýl. Spadne na kvietok. Tak, teraz neviem, či vidno na tom mobile, že si mala veľmi podlomený konček, hej? Takže skús ho spevniť. Dobre, ešte. Nemusíš ísť vysoko, motýlik, lebo potom sa bojíš triafiť. Hej, takže zostaň niekde. Uvoľni, už uvoľni. Tak, hej? Tu na tá tuhosť nesmie zbyť. Na chvíľku iba. Prihreď a teraz, keď sa už tu zatlačia a uvoľňovaš, tak už tu púšťaj zápestie. Tak, dobre. Vytras. Tak, dobre. Jeden prštek merá a ten musí trafiť na ten kláves. Celá ruka je na jednom pršteku, že? No aký je pevný ten prst. Že udržíš celú dlaň vlastne, celú ruku. Jeden prst. Nemusí sa bať. Hej, on je dostatočne pevný. Ty keď udrieš, tak to tam musí zachytiť. Hej, skús ešte ukáž, ako máš pevnú ručinu. Pevný prštek teda. Ruka je uvoľnená. No toto asi nebolo ten správny úder. Pozri, daj ten tretí. Dobre, ten, jak sme si to hrali. A ostatní škriatkovia sú doma zavretí? Nie sú doma, sú vonku spolu, hej, s tým tretím prštekom, s tým tretím škriatkom. Pomáhajú mu. Tak, spevni. Ešte pozor, aby si sa nezatváral. No, skús sám. Vyleď motýlik. Tak, nad klavírom. Tak, a zase vyletíš motýlik, dobre? Vyleď a padni. Tak, a teraz zase vyletí. Tak, zopakujeme si. Naša ruka, sme sa hrali, že je taký domček, pamätáš? A kto v ňom býva? Ferko. To ešte presne nevieme, ale my sme sa hrali, že čo sme tu dávali. Čo sme si kreslili? Zabudla si? To sú mali škriatkovia vnútri v tom domčeku bývajú. Pamätáš? A tuto sme si robili čo? Také očka. Že? Očka sme si kreslili. Prečo zrovna tu sme kreslili očka? Tým škriatkom, ktorí bývajú v domčeku. Lebo keď budeme hrať na klavíri, tí škriatkovia, kde idú pozerať? Hore do slnka? Kúkajú na klavír. To sú takí hudobní škriatkovia. Oni chodia po noci, nie tam do lesa. Ale krajšie chodia, nie takto škaredo. Ukážeme, ako chodia. Nadýchne sa celý dom. Na chvíľku ide, pamätáš si, potopa. Hej? Ako to máme ten domček? Tu sú kostičky hore a tu máme vodopád. A dole to zápestie musí byť nižšie, lebo tam je vlastne taký už potôčik. Alebo jazierko, čo to stiekli, že? Tak, pekne sadkaj. Výborne, ale tento škriatok sa dneska nenaráňajkoval. Tak, nám bol podlomený.
To je ono. A snažme sa mať pevnejší, ešte stále pevnejší. Pevný prštík. Tak. To je ono. A krásneho motýlika robíš. To je úplne super. A chodia škriatkovia v tom lese a oni možno miesto toho pokladu skúmajú, aké tóny majú noty. Ako znie je C, D, E. Aha, znova E, D, C. A prídu na to, to poznám, to je. Čo to je? Čo to je za pesnička? Nič. No, tak napríklad prídu na to, že to je skladbička medvečku. Hej, napríklad.